Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť, ako som chystala rastlinky na svap, ako svap prebiehal a čo som si z neho vlastne priniesla. Vopred sa ospravedlňujem za svoj hlas, pretože som ešte stále trošku chorá. Bol to sobotný svap v Bratislave v Starej tržnici, takže poďme si ukázať, ako som rastlinky pripravila. Mala som odrezky nadchovníka, Epipremnum pinnatum variegata, Syngonium mil confetti, Philodendron painted lady a revertované Syngonium albo, potom Epipremnum cebu blue a nejaké iné potosy, plus malú rastlinku plumérie. Rastlinky som nevedela odniesť v nádobke s vodou, takže som ich zabalila iba do servítku, ktorý bol navlhčený a plus takto dala ešte do papierového obalu, kde som napísala môjim krásnym a úhľadným škrabopisom názov rastliny, ktorý pravdepodobne nikto aj tak neprečíta po mne. No a vydala som sa na svap. Svap prebiehal v Starej tržnici, konkrétne v Oázi v tržnici. Je to taká menšia miestnosť a bolo tam fakt dosť ľudí, ale nebolo to nič, čo sa nedá zvládnuť, pretože predsa len človek si tam ide v kľude pohľadať odrezky, možno pokecať a nie sa naháňať. Ale pre tých netrpezlivejších to teda fakt, že nie je. Takže tu už som vykladala svoje kytičky, ktoré som priniesla, trošku som sa tam potom pomotala, pobrala som si nejaké odrezky, ktoré som chcela, alebo rastlinky a išli sme si dať kávu, potom sa zase vrátila a opäť pozrela, či sa niečo nezmenilo. Jednu rastlinku som tam nakoniec vrátila, lebo som si povedala, že asi ju až tak moc nechcem a možno niekoho poteší viac. No a potom sme išli už domov a ďalej vám teda ukážem tie rastlinky, ktoré som si priniesla. A toto sú žoni, 2 svokrinné jazyky a 1 Dieffenbachia. Ten svokrinný jazyk je taký žltý po stranách, jeden aj druhý, tak dúfam, že sa dajú nejako dokopy trošku. Nechám ich pár dní alebo možno týždňov, mesiacov tak a uvidím, že či budú viac žltnúť alebo či sa lepšie zakorenia a no uvidíme. A tá Dieffenbachia má krásne sfarbenie listov, zrejme bola na svape z botanickej záhrady, no len má polamané stonky a je celá taká zvednutá. Ale pozitívum je, že už začala púšťať predtým korienky a už je vidieť aj nové rastové body, čiže myslím si, že ju dokážem zachrániť, ale zrejme ju budem musieť ostrihať. A len pre porovnanie s mojou Dieffenbachiou reflektor, ktorú mám doma, ktorú som strihala a množila, tak to by mala vyzerať krásne vzpriamenie a mala by mať pevné listy. Táto druhá Dieffenbachia zo svapu je úplne slabúčka, má hrozne tenké listy a čiže ju budem musieť zrejme ostrihať do takéhoto kolienka, ako ste videli. Tak a to je zo sobotného svapu všetko, je to veľmi pekná akcia, no skôr sú tam také bežnejšie rastliny, na raritku musíte mať skôr šťastie a stráviť tam dlhší čas a pozerať sa, čo fakt tí ľudia nosia. No je to super, pokiaľ máte doma málo rastliniek a chcete si svoju zbierku obohatiť, tak určite takýto svap navštívte. Viem, že sa konávajú v Bratislave, v Košiciach, myslím, že už aj v Trenčine nejaký bol a v Bystrici.